jedinečný v tom, že je umiestnený trvalo na tyč riadenia, kde vlastne sa musí rozobrať stĺpik riadenia, demontovať sa musí úplne von z vozidla, kde vlastne tam demontáž trvá približne cca hodinu. Musíte demontovať airbag, musíte demontovať volant, plasty okolo volantu, musíte hlavné skrutky od karosérie povoliť, musíte povoliť skrutku od riadenia, ktorá je umiestnená priamo na skrinke riadenia. Skrinku riadenia celú dáte von, rozoberete ju, navlečete na ňu systém ZR, ktorý sa následne dotiahne, zalepí s tekutým lepidlom. Všetky skrutky sú lepené tekutým kovom, sú menené za nové. Sú lepené ešte aj poistnými lepidlami proti povoleniu. Takže systém ZR, keď máme natrvalo namontovaný na tyči riadenia, je úplne jednoduchý, točí sa tak, ako by tam ani nebol namontovaný. Ak chcete uzamknúť, musíte vlastne strčiť kľúčik k dnu. Kľúčik musíte spraviť najprv polkruh, zatlačiť doprava von, vyťahnuť a vlastne systém uzamknutý. Systém vlastne tuto blokuje tú hranu. Originál majú vyfrezované také jarčeky. Tie krásne zapadajú do tých objemov. Systém ZR blokuje v prvom rade volantovú tyč riadenia, čím pádom znemožní zlodejovi krútiť volantom, takže aj kolesami vozidlo je tým pádom nepojazdné, nedá sa riadiť, maximálne môžete opisovať kružnicu na parkovisku, záleží, v ktorom smere si uzamknete kolesá. Druhá vec je chránený elektronicky, viacej menej je to robené kvôli bezpečnosti, keď je systém uzamknutý, nedá sa vozidlo naštartovať, ako náhle sa systém odomkne, vozidlo ide naštartovať. Takže táto vec je tam hlavne kvôli bezpečnosti pasažierov, ak by sa nestalo niečo také, že niekto si uzamkne ZR, pohne sa na aute a zroluje pod parkoviska. Systém ZR má jednu veľkú dobrú zvláštnosť, že má špeciálny kľúč. To je kameň úrazu všetkých zlodejov, žiadny hadíkový kľúč, žiadny zubkový, je kľúč dutý, otvory má vyvrtané rôznymi priemermi, rôznymi vzdialenosťami. Zámok má v strede aretačný kolík kvôli odvrtaniu, kvôli sekaniu, kvôli rezaniu, kvôli píleniu. Je viacej plášťov toho zámku, takže pílenie, rezanie nepripadá do úvahy. Tekutý dusík, to isté je všetko odskúšané. Systém ZR znesie tlak až 6 tón. Bezpečnosť jazdy, na to sa dbalo hlavne pri úvoji ZR, aby bola bezpečnosť pre vodiča prvorada, takže ten systém ZR je umiestnený na ložiskách, ložisku nemôže dojsť zadretiu, nemôže dojsť ničom, lebo vlastne je úplne čistote, nie je tam žiadna špina, žiadna vlhkosť, nič sa tam nemôže dostať. Vlastne ak chcete zamknúť ZR, musíte spraviť minimálne polotáčku kľúčikom, aby ste ho vlastne odomkli, musíte ho zatlačiť proti pružine, musíte ho otočiť doprava a vyťahnuť kľúč, vtedy je uzamknutý, čo za jazdy nie je možné. Do každého auta je viacej menej iný. Je tam viacej typov ZR-ov, konkrétne Škoda Fabia, Škoda Superb, Škoda Octavia 2 rada. Viacej menej všetky ZR-y máme skladom, není problém. Montáž je viacej menej rovnaká, akurát rozdiel v tom uchytení, takže ZR robí na každé vozidlo iný uchyt. Môžeme si ukázať ostatné auta, tak to vyzerá následne montáži. Systém absolútne skoro nie je vidno, je vlastne zarovno všetkých krytov plastov, takže je úplne skrytý. Zatiaľ poisťovne reagujú celkom dobre, spolupracujú s políciou, kde sú všetky dokumentácie, kde vlastne bolo 35 pokusov o krádež aut, kde je namontovaný systém ZR a vlastne ani jedno nebolo odsudzené, je to všetko zdokumentované, takže poisťovne sú len radi, že konečne došlo niečo na trh, čo je ťažko prekonateľné. Základná cena sa hýbe z montážou z DPH od 7900 korún, záleží od typu vozidla a náročnosti montáže. Systém ZR si môžete namontovať u nás v firme AR Service na Bratislavskej 9. Vlastne sme ako prvé montážne stredisko v Nitre. Uvítame všetkých, ktorí majú záujem o tento systém. No, tuto machrujú v tejto firme, že majú také zabezpečovacie zariadenie, neexistuje, že to vylomím, že tak je zamknutý ten volant, že nedá sa s ním ani pohnúť. Jednoducho, bez toho kľúčiku originálneho k tomu zariadeniu zabezpečovaciemu neexistuje pohnúť, otočiť volantom. Dali mi kľúč, normálne. Ešte mi dokonca, že neveria, že tuli, že on je slabý, dali mi toto. Takéto čudo, že môžem to použiť. No, uvidíme. Idem normálne spínaciu skrinku. Vložil som, no, pekne išlo. Počujete, aj rádio ide, všetko funguje, ale teraz bez muziky, alebo s muzikou, uvidíme. No a to môžem aj zničiť, povedali, že môžem ho rozbiť ten volant. Počkajte, ja si položím mikrofón na chvíľku, aby som išiel oboma rukami, hej? A v ruku? Hej!
Koho by nás ani pohnúť? No ručne to nejde, ja som síce dneska ešte ani neraňajkoval, neobedoval, ale sily ešte hádam. Však doma deti vedia, koľko mám sily. No skúsim to s tým páčidlom. Takto. Kašlem na to. Však mi oné vajka padnú dolu. Fuj. Sa namakal, ani s týmto to nejde. No vidíte, naozaj som robil, čo som mohol. Kašlem na to. Kto by chcel Feliciu zase, že? No, fakt to funguje. Skutočne. Dobrá vec, no. Dobrá vec. Budem uvažovať, či si to nedám do svojho Ačka a žene do Hondy. Asi áno. No, potom budeme pokojne spávať. Takže ani vy neváhajte. Spánok bude zaručene pokojný s týmto čudom, s týmto zariadením. A ja sa idem nájsť, aby som mal viac síly.